skúšky, budem mať vlastne skúšky aj na sanitku a tak ďalej. Čiže budem oficiálne záchranár, už aj s potvrdením na diplome, certifikátom a tak ďalej, čo je úplne super. OK, apríl. Tam sa nestalo veľa vecí, v apríli som strávila 2 týždne v Dubaji a tým pádom vlastne tie 2 týždne z aprílu boli v Dubaji. Bolo to úplne super, Dubaj, obrovské mesto, bolo to ako Amerika v púšti, obrovské mrakodrapy, proste, že wow. Nádherné more, obchody, dizajnerské značky, všetko úplne super. A koncom apríla som išla opäť na lyžovačku s Matejom na Kaprun a vlastne tam som bola od apríla do začiatku mája, čiže tým som aj otvorila máj. A v máji cestou domov z lyžovačky sme sa zastavili v Hallštáte. Je to také nádherné mestečko, kde máte jazero, alebo teda je to jazero, sa mi zdá, kde máte jazero a okolo sú také tie domčeky, sú tam bane, solné bane. Bolo to úplne super a nádherný zážitok. V máji som mala hrozne veľa písomiek, čiže to bolo dosť náročné, aj som sa dosť bála toho, lebo som hrozne veľa chýbala tým, že som bola chorá, potom s tou nohou, potom tá nemocnica. Ale našťastie všetko dopadlo úplne super. Síce som nebola tak veľmi s kamarátmi, ale raz za čas som išla s Matejom do divadla, alebo sme boli na hodoch. Prišiel jún a jún som vlastne privítala obrovskou party v klube vo Viedni. Bolo to prvýkrát, kde ma rodičia pustili takto, OK, chod si príď ráno alebo na druhý deň. Bolo to niečo úžasné, bola to taká tá laserová diskotéka s bielým svetlom. Ja mám z toho dosť veľký zážitok. Taktiež v júni som spoznala Matejových kamarátov, jej, pretože sme boli vlastne na Sineckom lete, na Sineckom karnevali a tak ďalej. Som naviazala kontakt s Matejovými kamarátmi. A taktiež v júni ma sestra vytiahla na nejaký festival, koncert do Nitry alebo do Trnavy. Ani neviem, kde to bolo. Bol to takýto môj prvý festival, alebo teda takýto koncert. Bolo to takéto typické slovenské nejaké skupiny, horky, žeslíže a tak ďalej. A taktiež v júni bolo jedno prekvapenie od Mateja, teda Matej ma zobral koncom júna posledný týždeň do Talianska. Na jeden deň na výlet sme boli v hoteli, sme sa tam okúpali v bazéne, v mori, čiže sme boli v Taliansku na jeden deň. Bolo to úplne, že oh my god. Júl, mesiac, prvý mesiac prázdnin, úplne nabitý. Prvý týždeň júla som precestovala po Nemecku a Slovensku a Rakúsku. Z toho ste mohli vidieť aj vlog, hodím vám ho dole do popisku. Akoby zvyšok júla strávila ako animátorka v detskom tábore Klepáč. Je to taký lesný športový tábor, čiže sa mi zlepšila kondička, čo je úplne super. A trávila som čas s deťmi, čo ma naozaj baví. V tábore som taktiež oslavila moje 17. narodeniny. Nemala som žiadnu extra oslavu. V tábore to bolo naozaj super, bavilo ma to, tá práca podľa mňa je úplne taká akoby, že cítite sa ako dieťa, ste v tom tábore, ale vlastne máte dozor. A taktiež na moje 17. narodeniny som ako prvýkrát dostala také tie obrovské čísla. Ja som bola hrozne happy z toho. V auguste som bola na dovolenke s rodičmi na Kréte v Grécku. Odtiaľ sú dokonca 2 vlogy, taktiež budete ich mať dole v popisku. A Grécko je úplne úžasné, bola som tam prvýkrát a úplne, že wow, more, že wow. Čo vám k tomu poviem? Tí, čo boli v Grécku, asi to viete, tí, čo nie, choďte tam. Naozaj tam choďte. Taktiež v auguste som mala pár workshopov, teda v Amerike, v rôznych kozmetických firmách a tak ďalej. V auguste som bola opäť 2 týždne v tábore, potom som bola na ceste, ale na takej party s kamarátmi, kde sme vlastne oslavovali aj narodeniny malo pár kamarátov mojich a potom aj tie moje, lenže to sa akože už tak na nejak zabudlo, keďže som oslavovala mesiac predtým. No a koncom augusta som letela do Francúzska s Matejom a s Matejovou rodinou. Boli sme tam 4 dní, sa mi zdá, v Marseille, v druhom najväčšom meste Francúzska, odtiaľ máte taktiež vlog, dole všetko máte opäť v popisku. Marseille alebo Francúzsko je úplne super a tým, že ja sa učím francúzštinu, tak to bola taká akoby úplne úžasná skúsenosť tým, že som mohla akoby si niečo vypýtať a oni mi rozumeli. Nehovorím, že som vedela úplne všetko, pretože francúzštinu mám teraz 2. rok, ale podľa mňa za ten rok som sa dosť toho naučila a bola som naozaj rada, že tí ľudia mi tam rozumeli a nebolo to len tak, že pardon. V septembri začala škola,
Wow, úžasné však. Ale bola som v škole len jeden týždeň, pretože o týždeň na to som išla na športvoche do školy prírody, športový týždeň s mojou triedou. Mala som tam horolezectvo, survival, čiže sme liezli po horách a po rôznych skalách a cítili sme sa úplne cool. V septembri som si taktiež dala prepichnúť ucho. Vy ste si to všimli v niektorých videách, vlastne mám teraz túto dve dierky, tu mám jednu a dala som si taktiež prepichnúť pupok. O tom bude ešte video, ako to bolelo, či to krvácalo, koľko z toho hojilo, koľko to stálo a tak ďalej. Čiže o tom určite bude story time. No a v septembri som začala chodiť na ruštinu do súkromnej školy Empire School a to by asi bolo aj všetko. Prišiel október a v októbri som mala prvýkrát na pravom rakúsko-nemeckom Oktoberfeste a mala som ten ich kroj, ten ich Tientl a podľa mňa to bolo úplne super. A v októbri bol taktiež náš maturitný ples v škole, kde som bola teraz s kamarátkami, s kamarátmi. Bol tam úplne super program, úplne super pesničky a celkovo super zábava. V októbri sme s Anitou taktiež fotili jesenné fotky a pár záberov bol úplne topinkových, pretože niektoré fotky vyšli úplne ako z Elle magazínu. Potom som bola na jednej Halloween warm-up party, ale pravý Halloween 31. som oslavila, alebo teda som strávila s Matejom u mňa doma a pozerali sme horory. Prišiel november a to je asi všetko. Mala som tam asi 10 písomiek a hrozne veľa stresu v škole, čiže som sa naozaj venovala len a len škole. V decembri som strávila veľmi veľa času v Červenom kríži, venovala som sa tam tým ľuďom, aj tým ich aktivitám, či už na nejakých seminároch, alebo na tých hodinách, alebo tak. V škole sme mali taktiež veľa písomiek a potom prišli Vianoce. Ubehlo to hrozne rýchlo a ja som oslavovala Vianoce 16.12. Keďže som 22.12. odlietala na Sri Lanku, čo ste mohli vidieť, a strávila som moje Vianoce, môj Silvester na Sri Lanke a tým som vlastne vstúpila do nového roku, do roku 2018, ktorý je ešte predo mnou, ktorý je pred nami a som naozaj zvedavá, aký ten rok bude. A ja vám prajem každému z vás všetko dobré do nového roku, veľa zdravia, veľa šťastia, veľa úspechov, hlavne aby ste si splnili vaše ciele, pretože to je veľmi dôležité. A toto by bolo na dnes odo mňa všetko. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, nezabudnite hodiť like, ak nie, tak smola, no. A teda vidíme sa u ďalšieho videa, majte sa, ahoj!